Jo. Zase v odchode v priebehu. Že to boli včera, že to boli predtým. Nebude dosť. No teraz je noc, som toto. Prečo nehrá hudba dneska, keď inokedy hráva? Tu hráva hudba? Čo bolo mimo Smackdown. Jaj. A jo. Bigbox. Tak ale... Super. Nepríjmi. Tak čo, ideme? Intimi. No, na to celý Františka. Obchod. Perko. Prijala to značná. Skúsme si bajkovať formę do pičiek. A čo sa ja nejdeme? To je dobré bagety. Čo ty? Nechce sami. Ale ty... Dobre, fajn. Ahoj. Aby to ma nejaká ozruta napadla. Jo. Bracho. Jo. Neviem, prečo ťa, ale tak nevadí. Jo, gambe. Bela Soul. Idź do bohacia. Idź do Madziara. Idź do parzy. Idź do Arsenalu. Ale kečka. Krásne tam. Ufóni, prišajte. Dobrý. Dneska jak dávame. Že? Aj. Nie, ďakujeme. No, že si len moc potí do citu. Byla to bola na dome, Aha. Môžeme bývať na dome. Je to jeden chvála, také... Horor 005. Myslím, že povedať... Teraz sa prepeň z hodu, ty kokos, to bude hauzle ešte. Do pebe. Do pičie. Kamera de la Soul. Jo, tam dáme. Akože, bracho, rešpekt, ne? Do piči.